Vám sa pred 2 rokmi podarilo dosiahnuť úžasný úspech, získali ste titul Majster samuraj, ale teraz ste dokázali niečo, čo sa podarilo len 6 ľuďom na celom svete, mimo Japonska, získať 7. dan v karate škole Goju-ryu. Mal som šťastie, pred mnohými rokmi som sa zoznámil s jedným anglickým majstrom, Kyoshi Leo Lipinský, 8. dan, a ten ma po nejakých rokoch zoznámil alebo doviedol na cestu jeho japonských majstrov. No a vlastne táto cesta sa píše už 15 rokov. Chodil som po celom svete, po rôznych seminároch, tvrdo som trénoval a že nakoniec som sa zrazu dostal do veľmi tesnej blízkosti týchto staručkých majstrov Goju-ryu a začali ma zasvedcovať do bojového umenia, tak ako som to nikdy predtým nepoznal. Medzi nami sa vytvorilo postupom času také silné puto, že príklad, boli sme na seminári, bolo nás tam 200-300 z celého sveta, majstri nás učili. No a keď všetci odišli z toho dojo, to je tá hala, kde sa vyučuje bojové umenie, tak zrazu si ma zavolali a len medzi štyrmi očami, ako sa hovorí, mi vysvetľovali určité princípy. Vyzliekali sa predo mnou starí deduškovia a ukazovali mi, ako to vyzerá, keď v tele koluje určitá energia nepoznaná pre mňa. No a postupom času mi takto po kvapkách odovzdávali veci, niekto by povedal tajné, ale sú to veci, ktoré pre zrak ostatných majú byť opravdu skryté. A postupom času som začal robiť aj skúšky u týchto japonských majstrov. No a od 6. danu už som musel ísť do Japonska a pred veľkou komisiou tie skúšky robiť. Takto som bol pred 7 rokmi na ostrove Shikoku robiť skúšky, kde som veľmi úspešne na 6. dan tie skúšky urobil. No a potom prišla doba, musel som 7 rokov sa tvrdo pripravovať, lebo v Japonsku je zaužívaná taká metóda. Máte 5. dan, 6 rokov musíte tvrdo trénovať, môžete sa potom pokúšať o 6. To znamená teraz 7. dan, tak 7 rokov. 7 rokov som sa veľmi tvrdo na to pripravoval, bol to taký môj cieľ. Opäť som jazdil po celom svete s týmito majstrami. No a potom prišiel vlastne ten okamžik, kedy som dostal povolenie robiť skúšky na 7. dan. Takže v lete som sa vybral do Japonska, kde som 10 dní na severe Japonska trénoval u môjho majstra Seiji Fujiwara, 8. dan, Hanshi. To je ten najvyšší titul, ako najvyšší samuraj, lebo je Hanshi, Kyoshi a Renshi. No a 10 dní som sa tam pripravoval a po 10 dňoch som odišiel do Kyota, kde nás čakala tá veľká komisia. Ako vyzerali tie samotné skúšky pred veľkou komisiou a vraj museli rozhodnúť jednohlasne? To je pravda, jednohlasne a to je práve ten najväčší oriešok, prelusknúť to a presvedčiť veľkú komisiu, že opravdu na to máte. Takže v tom Kyoto sme ešte 2 dni trénovali pod dohľadom týchto veľkých majstrov. Prvý deň sme trénovali 8 hodín v obrovskej horúčave. Strašná martíria. Bolo nás tam možno nejakých 80 z celého sveta, čo prišli trénovať do toho Kyota. Niektorí z nich robili skúšky, povedzme na prvý dan, na druhý dan a podobne. No a majstri nás celé 2 dni stále sledovali, opravovali, dokonca nás aj dotlkli hrozne. Existujú také kata, ktoré sú energeticky vysoko náročné. Je to taký tvrdý čikung. Tá kata sa volá sanchin a tá sa cvičí od pása hore nahy. V tom obrovskom napätí, ako cvičíte tú kata, tak tí majstri vás údermi cez trapézy, cez chrbát, cez vaše brucho testujú, akú máte stabilitu, aké máte napätie v tele. Nesmiete povoliť ani o kúsok. V momente, keď vás udreví, nesmiete zaváhať, že by ste nejako uvoľnili to telo. Takže 2 dni nás takýmto spôsobom týrali. No a potom prišiel ten deň skúšok. Keď som vošiel pre tú komisiu, tak som ani netušil, robilo skúšky 16 Japoncov a 1 Američan a ja, takže sme sa tam stretli 18. A keď som zbadal tú komisiu, ktorá bola zložená zo 17 starých japonských majstrov, medzi nimi niektoré 9. dany, a teraz som zbadal tých Japoncov, čo idú robiť skúšky, tak si hovorím, preboha, čo tu hľadám? Ja, človečík z Európy, zo Slovenska,
medzi japonskou elitou. Lebo človek má stále dojem, pokiaľ nie je Japonec, tak má dojem, že neovláda to ich tradičné bojové umenie. A môžem vám povedať, že cvičilo sa mi veľmi dobre, bez akéhokoľvek zaváhania a cítil som, že som ešte nikdy tak nezacvičil, ako som cvičil pre tou komisiou. Ale bolo to výborné to, že aj ten môj majster ma tých 10 dní pripravoval a veľmi dbal na správnosť všetkých tých techník a toho cvičenia. No a skončili samotné skúšky. Mal som to šťastie, že na hoteli, na ktorom som býval aj ten môj majster Fujiwara. A on ma chytil, ma objal a hovorí, fantastické, urobil si. Ja som skoro vyskočil z kože od radosti a majster mi hovorí, z tých 16 Japoncov iba 3 urobili a ja. Takže z 18 ľudí 4. A som si uvedomil, že ten cieľ, ktorý som si dal, vlastne som splnil. Ako vyzerali tie samotné skúšky pred veľkou komisiou a vraj museli rozhodnúť jednohlasne? To je pravda, jednohlasne. A to je práve ten najväčší oriešok, prelusknúť to a presvedčiť veľkú komisiu, že opravdu na to máte. Takže v tom Kyoto sme ešte 2 dni trénovali pod dohľadom týchto veľkých majstrov. Prvý deň sme trénovali 8 hodín v obrovskej horúčave. Strašná martíria. Bolo nás tam možno nejakých 80 z celého sveta, čo prišli trénovať do toho Kyota. Niektorí z nich robili skúšky, povedzme na prvý dan, na druhý dan a podobne. No a majstri nás celé 2 dni stále sledovali, opravovali, dokonca nás aj dotlkli hrozne. Existujú také kata, ktoré sú energeticky vysoko náročné. Je to taký tvrdý čikung. Tá kata sa volá sanchin a tá sa cvičí od pása hore nahy. V tom obrovskom napätí, ako cvičíte tú kata, tak tí majstri vás údermi cez trapézy, cez chrbát, cez vaše brucho testujú, akú máte stabilitu, aké máte napätie v tele. Nesmiete povoliť ani o kúsok. V momente, keď vás udreví, nesmiete zaváhať, že by ste nejako uvoľnili to telo. Takže 2 dni nás takýmto spôsobom týrali. No a potom prišiel ten deň skúšok. Keď som vošiel pre tú komisiu, tak som ani netušil, robilo skúšky 16 Japoncov a 1 Američan a ja, takže sme sa tam stretli 18. A keď som zbadal tú komisiu, ktorá bola zložená zo 17 starých japonských majstrov, medzi nimi niektoré 9. dany, a teraz som zbadal tých Japoncov, čo idú robiť skúšky, tak si hovorím, preboha, čo tu hľadám? Ja, človečík z Európy, zo Slovenska, medzi japonskou elitou. Lebo človek má stále dojem, pokiaľ nie je Japonec, tak má dojem, že neovláda to ich tradičné bojové umenie. A môžem vám povedať, že cvičilo sa mi veľmi dobre, bez akéhokoľvek zaváhania a cítil som, že som ešte nikdy tak nezacvičil, ako som cvičil pre tou komisiou. Ale bolo to výborné to, že aj ten môj majster ma tých 10 dní pripravoval a veľmi dbal na správnosť všetkých tých techník a toho cvičenia. No a skončili samotné skúšky. Mal som to šťastie, že na hoteli, na ktorom som býval aj ten môj majster Fujiwara. A on ma chytil, ma objal a hovorí, fantastické, urobil si. Ja som skoro vyskočil z kože od radosti a majster mi hovorí, z tých 16 Japoncov iba 3 urobili a ja. Takže z 18 ľudí 4. A som si uvedomil, že ten cieľ, ktorý som si dal, vlastne som splnil. Ako vyzerali tie samotné skúšky pred veľkou komisiou a vraj museli rozhodnúť jednohlasne? To je pravda, jednohlasne. A to je práve ten najväčší oriešok, prelusknúť to a presvedčiť veľkú komisiu, že opravdu na to máte. Takže v tom Kyoto sme ešte 2 dni trénovali pod dohľadom týchto veľkých majstrov. Prvý deň sme trénovali 8 hodín v obrovskej horúčave. Strašná martíria. Bolo nás tam možno nejakých 80 z celého sveta, čo prišli trénovať do toho Kyota. Niektorí z nich robili skúšky, povedzme na prvý dan, na druhý dan a podobne. No a majstri nás celé 2 dni stále sledovali, opravovali, dokonca nás aj dotlkli hrozne. Existujú také kata, ktoré sú energeticky vysoko náročné. Je to taký tvrdý čikung. Tá kata sa volá sanchin a tá sa cvičí od pása hore nahy. V tom obrovskom napätí, ako cvičíte tú kata,
tak tí majstri vás údermi cez trapézy, cez chrbát, cez vaše brucho testujú, akú máte stabilitu, aké máte napätie v tele. Nesmiete povoliť ani o kúsok. V momente, keď vás udrví, nesmiete zaváhať, že by ste nejako uvoľnili to telo. Takže 2 dni nás takýmto spôsobom týrali. No a potom prišiel ten deň skúšok. Keď som vošiel pre tú komisiu, tak som ani netušil, robilo skúšky 16 Japoncov a 1 Američan a ja, takže sme sa tam stretli 18. A keď som zbadal tú komisiu, ktorá bola zložená zo 17 starých japonských majstrov, medzi nimi niektoré 9. dany, a teraz som zbadal tých Japoncov, čo idú robiť skúšky, tak si hovorím, preboha, čo tu hľadám? Ja človečík z Európy, zo Slovenska, medzi japonskou elitou. Lebo človek má stále dojem, pokiaľ nie je Japonec, tak má dojem, že neovláda to ich tradičné bojové umenie. A môžem vám povedať, že cvičilo sa mi veľmi dobre, bez akéhokoľvek zaváhania a cítil som, že som ešte nikdy tak nezacvičil, ako som cvičil pre tou komisiou. Ale bolo to výborné to, že aj ten môj majster ma tých 10 dní pripravoval a veľmi dbal na správnosť všetkých tých techník a toho cvičenia. No a skončili samotné skúšky. Mal som to šťastie, že na hoteli, na ktorom som býval aj ten môj majster Fujiwara. A on ma chytil, ma objal a hovorí, fantastické, urobil si. Ja som skoro vyskočil z kože od radosti a majster mi hovorí, z tých 16 Japoncov iba 3 urobili a ja. Takže z 18 ľudí 4. A som si uvedomil, že ten cieľ, ktorý som si dal, vlastne som splnil.